ľudia, dneska budeme hrať Driving ATV Extreme Driving ATV. Dobre, keď ste si mohli všimnúť, mám nové pekné autíčko. To má normálne, kamo, ty vole, normálne motor, aký by som na Monster Trucku, kamo. To auto je pekné, červené. OK. Tak, toto je ešte viacej easy než tá prvá mapka. Tak, poďme. Tak toto je veľmi dangerous drivings. Nice, let's go. Tak sa tu asi vybúralo 1000 milión aut. Radšej sa ich nebudem dotýkať, lebo bojím sa, že sa niečo stane, keď sa dotknem. Tu je mostík a rampa. Rampy mám rád. Nie. Mám prvý checkpoint. Máme ďalší mostík a ďalší mostík. A už sme na... Aha, drive slow. A ďalší mostík. Ja som to prežil. OK, sorry, je to hard. Dobre, už sme na 5000 stats. Kámo, to je už jak ďaleko. Čaj, autičko, dobré autičko, čaj. Áno, vyťahol som. Let's go. Vidím checkpoint. Tretí checkpoint. Nie. Drž sa, autičku, drž sa. Áno. Máme tu chodník. Ja som to dal. Zostav. Dobre, poď. Dobre, pomaličky. Vodopádik a moštík. Tu je zase toto. Prišla ku nám platforma. Ďakujem. Choď. Došli sme. Prišla ku mne platforma. Ďakujem. Wow. OK, už sme na 9000 stats. Máme tu poslednú rampu. Mostík. Ale to je strašne teňučký mostík. Autičko, nezraď ma, prosím. Nice, 10 000 stats. Juvon. Otvorilo sa nám Sandy Beaches. Dobre ľudia, keď sa vám páčilo toto video, dajte like a odber.